Vtipná indícia pre múdre brúška. Premúdre brúška, kako neko se máta, premúdre brúška. Naštartuje nielen Čekyho. Ja si tak naštartujem, že vám prvé áno. Dobre si sa vyspal, dnes bolo pekné ráno. Áno. Dal si dve figy v čokoláde a pozri, čo to s ním robí. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.